Guys, I would like to see every section delegate, every president, everybody who has the right to vote, who has the voting device, here in front. Ale chápu, takže to je otázka, že taká to bola otázka. A nakoniec výsledky tu a tam ešte koláč vyhrám, ale asi tam... Martin, close the door, please. Please do not throw around voting devices. Thank you very much. Aby si vedel, na prezentácii bude, a máme tú pozíciu webmanager. Na prezentácii bude otázka o jeden kandidát a výsledok je, vlastne preklikne, lebo oni stali... First two rows, please. Otázka ostane stále, či takto, či toto tu ostane len tu príbudne? Áno, áno, tam príbudne krát, ale... Viete robiť ten graf? Milan, vieš robiť grafikovačové? Áno. V PowerPointe či kde? Áno, ale povedzte mi výsledky. Kvôli výsledkom, voľbám. Viem, ale najprv musím vedieť výsledky. Teraz voľby blablabla. We gave out. Aké sú tady kandidáty? Na každého zvolia to tam? Okay, can you give me... Thank you very much. A začne voľby a začne certifikáty. Okay. Lado? Áno. Lado? There was a change, but we have to pay for it. Nám teraz odišla tá prezidentka. Danka odišla, to viem, no. We will continue now. I will do a quorum check. After that, we will have the explanation how the vote will happen. As this is relevant for you as a Slovak network, this will be taken care of by Vlado. And also there will be the election of the scrutineers for this voting. Are there any questions? As this is important, if you have any questions, ask them now. Chceš sa niečo opýtať? Okay, then, one question. Are you excited about this election? Moment. Good? If you say yes, please raise your voting device. Toto nie sú voľby. Nie, 12? No? Ish. 12-ish. Abstain? We reached a quorum with 12 out of 12 sections present. Any decision you will make now, as long as it's following the standing orders and the statutes of the Erasmus Student Network Slovakia, will be legal. Vlado, your show. OK, takže budú voľby teraz za chvíľu. Predtým, ako prídu voľby, si musíme schváliť... Ako to volá? Overovateľov volieb. Teda volebnú komisiu, ale asi odborný názov overovatelia volieb. Sú to ľudia, ktorí budú vedieť výsledky ako prvý, lebo budú sčítavať hlasy. A určite, kto sa môže prihlásiť, môže sa prihlásiť hoci aký člen ESN Slovakia, ESN Slovensko, takže zahraničný bohužiaľ nie. A nemal by to byť človek, ktorý je kandidát, alebo ktorý má hlasovacie právo. Hej. Dúfam, že to povedal správne. A teraz hlási sa niekto dobrovoľne? Nech sa postaví, takže tak, aby sme videli. Adam a ešte k Adamovi niekto? Sa postav, dobre, Martin. V poriadku, takže pripravíme si slajd hneď. Musíme si ich schváliť. Myslím, že Adama poznáte, aj Martina poznáte, že to napíšu. Možnosť zdržuje sa tu neexistuje, či existuje, či jak? Neexistuje. Napíš to po slovensky, prosím ťa.
Streamujeme to. You are too excited about this election, darling. Jak sa to volá odborne? Overovateľ volieb? Overovateľ zápisníc? Overovateľ... Dúfam, že to je v poriadku otázka. Áno, je. Takže otázka teda znie, či schvaľujete Adama Kela a Martina Zemka ako overovateľov volieb do National Boardu. Takže kto je pre áno? Aj národný koordinátor, máš pravdu. Musím zmeniť otázku, prepáčte. Overovateľ volieb. To je to jednoduché, hej. Kvorumček sme si dali pred chvíľou, takže schvaľujete Adama Kela a Martina Zemka ako overovateľov volieb. Kto je pre áno? 11. Kto je pre nie? Áno? Je to pre áno? Takže boli schválení. Takže si asi... Aj, musíme to deskať. Poďte dole. Poďte sem, prosím. Adam... Ako je to ešte s tým hlasovaním o manželství? To musí byť tiež asi teraz. Dobre, takže pred voľbami si tiež ešte asi musíme odhlasovať včerajší návrh na zvýšenie membership fee. A asi je to verejná voľba, jak som pochopil, iba s otázkou. Poprosím otázku nejakú, jak by si to navrhla. Postavená počka je, či schvaľujete zvýšenie členského poplatku na 151 €. Členského poplatku Erasmus Student Network Slovenska. Tak ako to bolo prezentované, alebo... Dobre, takže teda pred voľbami si ešte dáme jedno hlasovanie, aby ste sa naučili, jak sa hlasuje. Vyskúšali si to. A jedná sa o včerajší návrh na zvýšenie membership fee. Včera mala prezentáciu Kika o tom. Takže otázka znie. Schvaľujete zvýšenie členského poplatku Erasmus Student Network Slovensko na 150 €. Kto hlasuje pre áno? Jedenáct. Kto hlasuje pre nie? 1. Schválené. Tak a odteraz ste si to schválili, takže od budúceho roku platíte 150 €. Čo budeme teraz púšťať? A teraz môžeme prejsť už k voľbám, dúfam. OK, voľby sú dva druhy volieb. Máme voľby koordinátorov a voľbu National Boardu. Voľba koordinátorov je verejná a voľba do National Boardu je tajná. Máme pripravené hlasovacie lístky. Za chvíľu vám budú rozdané. Začneme voľbou koordinátorov. Čo tam by som povedal k tomu? Bolo 6 kandidátov na 5 pozícií. Takže na pozíciu Vice National Representative môžete dať iba jedno áno, ale môžete dať aj obidve nie, keď nechcete ani jednu z nich. Ale nemôžete dať proste pri obidvoch kandidátoch áno. To je asi jasné, že? Minulé to nebolo jasné.
Nie, dúfam, že som to povedal správne. Prosím vás, Máte všetci pera? voľba je verejná a hore máte napísané, že sekciu, čiže vlastne aj vám to budú rozdávať podľa sekcie. Áno, sekcia tam je, takže to už je jasné. A teraz to ešte rieši volebná komisia a môžu voľba koordinátorov. Nie, national board, ale koordinátora. Okay, no, it's fine. None of the candidates, doesn't matter who. No, I think it's fine. As there is here voting here, I would kindly ask you to go into another row, as any kind of influence could. No, it's just out of principle that the vote has to be independent from any kind of. But actually, she will see anyway the result afterwards in section voted. Still, it could be taken in. Takže aby bol kandidát zvolený, musí dostať minimálne 7 hlasov, to asi viete. Nemusíte zvoliť, môžete hlasovať aj pre nie, môžete hlasovať pre áno. Keď sú dvaja kandidáti, tak iba jedno áno, maximálne jedno áno. Nemôže byť dve áno, ale môže byť dve nie. Sú tam dve rozdielne otázky na nich. A myslím, že už hlasujú. A prosím, môžete hlasovať. Ak to máte, tak to volá, ako sa vyzbiera za chvíľu. Ešte si neposlal? Dobre. No? To je hudba. To je hudba. Ďakujem. Máte odvolené všetci? OK. A môžeme postupne... Máte 12? Môžeme ešte pozrieť, či máš 12. OK. Takže máme odvolené a môžeme prejsť k voľbe členov National Boardu. Zase je tam 6 kandidátov na 5 pozícií, takže pravidlá sú rovnaké ako pri voľbe koordinátorov. Tiež musí byť nadpolovičná väčšina a za áno, keď sú dvaja kandidáti, sú tam dve otázky, maximálne jedno áno, aby bol platný hlas, inak je ten hlas neplatný na daného kandidáta. Zase, keď musíte 7 hlasov, môžete hlasovať, zase vám to voľba komisia rozdá. Teraz tentokrát to je tajné, takže nikto nebude vedieť, ktorá sekcia hlasovala ako. Zase poprosím zrátať, že máte 12. OK, takže ďakujem, je odvolené. Teraz teda poprosím volebnú komisiu, aby opustila miestnosť a išla zrátať hlasy. A výsledky budú oznámené
za chvíľu. Medzičasom je pre vás pripravený iný program a to vám povie Benny viac k tomu. Alebo Martin, teraz neviem, jak sú rozhodnutí. Voting is done. Voting is done, voting is over. Thank you very much to the LRs and section delegates. So you can now sit back with your section and enjoy the rest of the show. Jaký najlepší graf na to? Volá, čo by? Áno, dobré. No tak ono budú iba áno, ale tak budú vždy dve možnosti. Martin, ready? Cukriček, polož mi to. Kde ti to máme? Ďakujem. Now we have a few official announcements by the national board. So even if the election is, at least the election process is done, please stay awake, stay with us, and the stage is yours. So the first very nice. It's working. The first nice thing is waiting for us. Are the certificates? Are the certificates? Can you hear me? Yeah. So I would like to ask the section presidents. I'm going to read their name or section delegates, and I'm gonna give them the certificates they applied for. I'm just gonna ask you as well to what we said, sign. To sign the certificate as well, because there is a need to be signed from section president as well. Okay, so this is the first thing. I would like to invite section delegate from Erasmus Student Network Trnava. Later, I would like to invite ESN Košice. ESN EU. ESN Uniza. To je sekcie potom mať dnes, to vieš. Ja to tam nedáme, menším, len sa pripravujeme k tomu. ESN Ukrajina. Možno dáš na správne slajdy. Čiže na ten druhý, nie? Áno. Tak, sa zopakuje. Sa rozlučia zajtra, nie? Meantime, we are waiting for the results. Keď teraz rozlučíš, keď to ešte máte deň. Zajtra by som vás rozlučil. On the stage, all national coordinators in charge, currently in charge. So please welcome moving your coordinator, Lukáš Bahovič. Coordinator. Please welcome Milan Rafaj, webmaster. So maybe their job wasn't as much difficult, but their job was really there.
And from the position of national president and from all of us, national board, we would like to very warmly congratulate them and say them really thank you for their wonderful job for their past 3 months. We are really glad we have the opportunity to work with all of you, and we hope that we will stay in touch. We will be active in ESN also after this national platform, and our friendship will last for the next years. We have very small presents for you. So this is something sweet because your life wasn't very easy for the past months, and I know that our cooperation there were some difficulties and stuff like that, like in all kind of cooperations between people, but we really appreciate your job, so this is something sweet for all of you. And I would like to thank you because you're the responsible one. I would like to give you the certificates for your job. In the certificates you have the confirmation that you participated in the actions of national level in those 5 months. It's signed and it's like the congratulations from the whole network. So once again, thank you very much. So Michal. Čakaj, niečo je so zvukom niečo. Niečo hučí. Skús to vypnúť, iba, že to nepomôže. Ale to nepomôže tomu určite. Ale skús niečo do mikrofónu povedať, prosím ťa. Vyskúšaj. Teraz? Teraz je to počuť? Teraz je. Nie? Áno? Niečo to hučí. Personally congratulate all of the members of the national board, and then we have prepared some closing kind of speech, so you can sit down for now and wait for standing ovations later on. So, from my side, as a national president, it was really pleasure, and I'm so grateful that I have the opportunity to work with all of the members of my national board, and I would like to now give them my appreciation. And I bought like small presents. It's not bought from the national budget, don't worry. So firstly, I would like to invite Evička, my right hand. So it was real pleasure for me to work with you,
You have done a beautiful job with the section, with everything, and I think you really appreciate your certificate. And I have small personal present for you. You are my right hand. You have done beautiful job with the section. You have done a lot of job in the preparations of the national events. But I have bought for you the shower gel, and just you know why. It's for men because it was in discount. Micah, we are working together the longer. We have passed 2 national boards with us. You have done so much work in CLR system, in the representation, in the leading of the delegations and stuff. So I would like to congratulate you and really show you my appreciation for your work. And I know that the life of national representative is on their ways. There is not always time for the warm meal, so I bought you Wi-Fi. Timo. So it was real pleasure to work with you as well. You've done a lot of work in leading of communication committee as well, like pushing and boosting our social media, fan page, web page, and so on, the articles. I think that a lot of job has been done. But the communication is not just in the virtual world right now. So don't forget for it, and here you have some pastels. So you're always talking about the partners. I'm waiting for your girlfriend because it looks like that you are always like having lunch and dinners with the partners. You're spending so much time with them, so I really appreciate your work. I think that it's clearly visible, and like the impact of it will be shown in very next time. And of course, you need to go into informal communication with the partners, not just through the emails, through the messages. So invite them for a coffee, for example. So here you go. Kristinka. So we have been working together, I think, quite intensive. You have done beautiful work, not just in the field of finance, debt, but also you are really strong support for the whole members, and you really keep the great atmosphere in the board. So we are standing here in a very good humor right now, and it's from a great part your work as well. But I would like to give some money for you and to give your life a little bit sweeter and give you the certificate as well. And it was a pleasure for me to be in National Board with you. So just a few words. I would like to invite also National Controller Monica. But she's still in charge. And also Marina, please go on the stage. Are you here? Marina, yeah, like national coordinator as well. You're still in charge, so I have no presents for you. I hope the next national board, but I would like to congratulate you for your work and for your input that has influenced our work
and you are really supporting in those days. So, like for the closing speech, I don't want to be too nostalgic. It's a kind of nostalgia here. We are going to maybe cry a bit. I was supposed to wrote down the speech, but I didn't have time, so now I have to create the words and speak in English and stuff. Maybe can I use it in Slovak? It will be much more easier. Tak ja vám to poviem po slovensky, čiže naozaj ešte raz by som sa chcel poďakovať celému národnému levelu, ktorý tu stojí. Chcel by som poznamenať, že myslím si, že nebolo toľko ľudí v národnom leveli, či už v borde alebo koordinátorov, ako je teraz, aspoň si to nepamätám a myslím si, že naozaj práca každého z nich bola viditeľná, prispeli k fungovaniu národného levelu. Ja nie som možno typ človeka, ktorý by dával vďaku najavo každodenne, avšak niekedy treba aj trošku viacej toho vyžadovať na to, aby sa výsledky dostavili. Niekedy človek nie je až taký sentimentálny, možno teraz je na to tá pravá chvíľa, čiže naozaj by som im chcel ešte raz každému poďakovať. Myslím si, že sme boli výborní tým, že sme držali spolu a možno ste to mohli vycítiť aj teda vy a na základe vašich reakcií si myslím, že to bolo zjavné. Chcel by som ešte povedať, že myslím, že po nejakých 4 rokoch sme boli prvý national board, ktorý sa nerozpadol alebo z ktorého ľudia neustupovali. Aj keď sme boli síce len na 5 mesiacov, ale myslím si, že sme držali pokope a že nám bude celkom za touto našou kooperáciou ľúto. A predovšetkým by som sa chcel poďakovať aj vám, sekciám, za to, že sme mali príležitosť s vami spolupracovať a ten možno most, tá pomyselná vzdialenosť, ktorú teraz vidíme medzi tým sekčným alebo lokálnym levelom a národným levelom, sa v posledných týždňoch a mesiacoch stala trošku predsa len ušou. Myslím si, že sme dobrá partia, že sme priatelia, vytvorili sa tu veľké priateľstva. Ono to je v tej študentskej dobrovoľníckej organizácii, ktorou ISN je, to je pravdepodobne to najdôležitejšie a to je ten dôvod, prečo vlastne ten náš voľný čas investujeme do činnosti pre našu organizáciu. Tak ako som to spomínal včera, každý z nás je iný, každý z nás má iné názory, my sme si tie názory dokázali zladiť, dokázali sme byť k sebe korektní, slušní, dokázali sme spolupracovať profesionálne, postupom času sa vytvorili aj priateľstva, sem tam partnerstva, tak to už niekedy aj býva a naozaj to heslo, ktoré máme United in Diversity, tak myslím si, že táto naša rôznorodosť nás ešte viacej posilnila, nás spravila ešte lepší tým a snáď aspoň ten malý krôčik posunula našu organizáciu ešte vyššie aj. Tak vám všetkým ďakujem. Ja by som ešte možno chcela za ostatnú časť Národného bordu poďakovať aj nielen im, to už tu bolo spomínané, ale aj nášmu prezidentovi, nakoľko on bol tá hlava, čo nás vlastne držalo pokope, ktorý zadával možno tie úlohy, ale snažil sa nás všetkých aj tak smelovať a vlastne neviem nájsť tie správne slova, čo aj ako on pre nás veľa znamenal, ale vlastne ako práca v borde a tomto národnom leveli, čo nám všetkým dala a ja neviem. Ďakujem, fakt.
we have the voting results as we fill them in and give the national board and their coordinators a few moments to hug it out. You can go outside, have a tea, have a coffee. Please be back here at 35. How long do you need to grab a coffee? Neviem, kde to máš a neviem, či to môže vidieť. Aj, tak to napíš. Aj ty by si a jak sa to plní? To neviem už. Niekde zase dáš dáta, čo viem. Tuto niečo nie z toho. To sú farby. Tam je, že zdroj, keď klikneš na to pravým. No, zdroj tam má byť. Upraviť. No a tu máš ako liečbe. Dobre, čiže budem ti... Musíme sekcie písať. To asi bude samostatne, ne? Tu musíme sekcie potom hodiť. Alebo budete to vyhlasovať? No, to asi budete hlasovať vy. My? No. Dobre, zvládneš to, ja sa odskočím. 11. To ja asi tým len takto, hej? Áno. A teraz keď to zavriem, No, tak už to tak máš. tak to chytila, keď hodíme tie sekcie. Ako? No, to by chcelo zmenšiť nejako a potom by sme mali vypísané. Že za a proti. A budem ti diktovať akurát, aby som potreboval. Vydržíš tú prestávku bez svojej sekcie, nie? Poďme si chvíľku plúť. A to live stream. Asi dá zase, to môžeme nejak stopnúť niekde. To počuť aj? Počkaj, kde sa dáva? Spustiť, ukončiť. Kde sa stopuje live? Do you know where to stop the live stream? Like stop? There was never a live stream, was there? Kokos to ako?